Thank you.
mafioso. Točíta, telka. Ženy pripravené. Evo po vas, to pa znamo, na to DVD, na YouTube, levo ti do robije. Ano, ano. Musi tam. Celú dovolenku len leží a nič nerobí. A toto sú dôkazy. Tu kameru ti robím. Nie, vajda. Na tieto kdo tam. Ano. Čo je, poďme, ideme. Poďme, vstávaj. Stig odchod. Poďme. Tu však chcete opalovať, že? Tak to opálené nebudete. No, no. Ale už trošičku. Stávať. Áno, tu je. Poď, nechte ísť na plášť. No. Pomalujem sa, nechte ísť na plášť. Je to možné? Nech uvidia. No. Tu sa chcú opalovať, pozri sa, aha. Ja.
čovi pak. Ti mačka. Kávičku. Karása, papočky. Vypísané taxi. Taxi. I to je také parádne. Balmy sú tu už toho. Turisti, turisti. Hovorí, že ešte nebola v takomto meste v Chorvátsku, vždy len taký malý, hovorí, kde sa všade sem ňu dostane, no. Čo? Košielku tam máme. Áno. Také na poliče. Však kúpime. Ja. Dobre to tu je. Boli v tom Taliansku, či keď sme stali, no vieš, boli. Tam to bolo takto, že?
Ale budem žiaľnik, pozor. My vymysleli, že ideme do opatrie v Hodre. Áno. Vy ste vymysleli len, no ne. Vy ste vymysleli len hrad, ktorý tam není. Ale jak tu my trpíme, to budeme do konca roku učiť.
pohode, kľudne. Ako chcete vy, môžeme byť aj ešte 2 hodiny. To sme žili na Vážine, na Pasinku, na Novomba, Vežek. Ako deti. Ryby sme chytali tak, ako včera chytali ryby. Sme chytali také a to sme si očistili. Takto. To bol čierno, ty. Čo mi na to? Maroško, tak čo? Jasné, áno. Jasné. Toto by nám stačilo, nie? Máte pod palubie zrejme takto, že? Tak je to dobré, na rožku nám stačilo. Je to krmilo celý týždeň.